Pán krácer vás Bonifác, je na tom dobré. Zatiaľ žiadne problémy so správaním alebo s prospechom. Viete, po porade som bola dosť mimo. Bipolárna porucha. To už ste hovorili. Aha, pardon. No, ale keď som sa spamätala, tak na matrike mi už synové meno nechceli zmeniť. Chcela som ho aspoň trošku skrátiť, ale nevedela som sa rozhodnúť, ktoré meno je najmenej blbé. Viete čo, hrozne sa bojím, že bude bipolárny po mne. Ale minimálne zatiaľ nie je dôvod báť sa. Pokračujte. Jedine ak toho, že má tri mená a nereaguje ani na jedno. Ja viem, veľmi dobre viem. Na všetko som sama, chápete? Doma ho volám Pupušik. Na to reaguje. Skúste. Vzhľadom na to, ako sa mu darí, netreba panikáriť. Funguje to aj bez mena. Irma, nie, nie, nie. Nerozprávame. Dovol mamičke stať sa kométou. Pánu, nechať nech. Zhorí a dopadne na zem. A mám si pritom aj niečo želať? Nič z toho by sa nestalo, keby si ju neprerušovala. A však hovorí o sebe už 10 minút v kuse. Hubu môžem držať aj doma, ja nie som psychiater. Pokračujte.